Ježiš, granát. Kamo, u nás nokol troch. Čo vy s tými zbraniami ste vystrelili? Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Jump. Clean. Okay. Čo ti jebe, aký hotspot sme vybrali za... O, typek. Ideš sa otočiť od zradu. Hej. Kde je? Neviem. I'm sorry, Lidl. Takže mi tu typek, mám tu typka. Popravil som. Čimo! Dobre, nie? No viem, ide za tebou nederka. Mám jedného. Rovno som ho popravil. Rozjebiu. Počkaj, došli mi na boje. Kde je? Nestojte mi na bojoch. Dobre. Jau. Mám ho. Ježiš, granát. Kamo, u nás nokol troch. Čo vy s tými zbraniami ste vystrelili? Hej. To šoferoval zase, mi povedz aký. Máš tu skára, ne? Nechcem skára. Do píči, nemám zbranie. Nope. Dúfam, že ti sfúklo pneumatik. Hážem granát. Nevybuchne pekne na svoj. Všetci. Si. Kde som dokáže typek, ale to nie je Poďte ho dojebať rýchlo. Kokotko, dojebte ho. Vážne, máme toto. Mám jednoho. Potrebujem pomôcť s ňou. Nekaďal ma strelil. Hej, ja som išiel. Ježiš, mám tretieho. Co? Všetci? Ty alebo čo? Auto! Zo zóny! Čo ti Dostavuj! jebe? A ďalší mŕtvy tiež. Už mŕtvy. To jak sa ti akože podarilo? Poslal som dole, netočil. Ale sedí to na túto situáciu. Poďme do zóny. A toto neklipne. No vidíte, a ten druhý nás zba. Rezli sa pekne, ježiš. Jež to si ty, sorry, ešte som ťa aj prečo. Mám ho. Ešte jeden. Na vedku, streľa, popravuje ma. Na vedku stojí, joj, máš lajta, začnem strieľať, ale... Dobre, nevadí. Kill? Hej, sprava. Vidí cez to okno. Čau. O, beží tu cez pole, máš streľa po mne. Nokol som ďalšieho, je tam ešte tretí. Noknutý. Idem sprava. Za nami!
Za nami, tu na kopci, pušuje ťa, prebíja, zajebo. Pušuje ťa, s panvičkou. Nice. A ešte jeden. Pozerá ťa, pozor. Či ideme pomôcť. Počkajme pomôcť, boys. Tu je na pingu, na oranžovom pinguje. Paráda. Tam. Ježiš, jak nezomrel. Sprejuj. Ešte jeden je Za modrým, hej. On zase ho hihuje. Dobrý granát, počkajte to. Stihol ho, hilnúť. Ešte, Ja nemám nejdy. pekne, popravte ich. Paráda. Už sú. Dobre. O. Kde ide typek? OK, tak ideme doprava. Typek. Poď ho dojebať. Mám zbroj, prebieram, čakaj. Mám ho. Krima, kým reloadujem. Nech to nenabehne ten druhý typek. Nevidím nič, žiadny pomoc. Vidím ho, tu je. Mám ho. Sú tu. Bežím ti. Tu sú. No. Dostal som. Fakt. Nevadí. No shit! Chápeš, že na mňa stoja, to je také kokotina, ani som ich nepočula, no. Jak ma nezabil, keď som mal 1 HPčko? Okej, prebieram sekundu. Prebieram až aj, už tam idem. S pištolkou! O, z Dakadia, za krajom ma ešte idú z 300-ky, nemôžem, chcel pomôcť, ale... Knock. Máš ho? Knock. By tu typek vyvalený leží, čo sa zajebala. Nemáš healy? Okej. Ja nemám nič, ja som vybral, to Migana, to je celé. A musíš ísť. Dobre, dostal 3 hity, minimálne, že som Gečka nevie, odkiaľ som strieľal, mením pozičku. Jeden knock. Kúkaš dnu aj do tej haly. No, ja healujem sa. Mám nade. Budeš ho musieť ty vybaviť, ja mám 7 nabojov. O, vybehal, ide správa, vybieháva z tej haly. Má hity, ale nemám mamo už. Zakaj, poďme sa dám, skade. Vzadu asi. Ako beží typek, vidím ho, ale nemám long range. Spíš s toľkou proste, ja nechápem. Preletel. Vidím typkov. Ježiš, tu sú také kopce! No, Čo ti je? To prdele. Ja som sa tam hral, že som Talian. Jogi, počúvaj, ty... Ani sol, čo ty si robil všetko to, hej.
Si dostal Čo? záchvat, jak v kuse, si začal rozprávať asi 7 jazykmi naraz. Však ty ďo aj vonku, jak sme boli. Ty sa tam s chlapcami rozprával more po taliansky, potom po nemecky, potom po anglicky. A najhoršie na to bolo to, Ďuri, že ty ešte aj potom so mnou si sa rozprával more po španielsky, si bola. Ďuri menoval toto, futbalista, myslel, že rozpráva po španielsky more. Ježiš, headshot. Vidím ho. Ježiš. Ale to nemusí byť on iba. Ale boli dvaja tam. Mám za ho, stromom. mám headshot jeden. Za stromom. Ja som downutý, musíte utekať do zóny. Na ktorým stromom? Som sa nestiel. Do piče, ja to nestíham asi. Kone sa rezni. A nevidím. Je tam v trave. On má gibičko, napravo, Šišo. Napravo, vyššie trošku. Tam je. Nie, videl si ho. Mám ho. Ja som ho... Tak ideš. Pekne. Keď není vonku, tak jednu. Mám ho. Dobre? Ešte je žije Za nami, takto. tu je. Dvaja. Musím si ľahnuť. Jedného mám. Už iba jeden tu je asi. Mám ho. Ty. Sorry, jak hráte dneska, vy ste brutál. Jedného som nokol. Druhého som Dostal hit? zabil. Pekne. Tam som v krateri ešte. Na blízko niekde. Čo má cheaty? Tu nás sú smoku. Hej. Tu vidíte na hovno, som veľmi. Au. Zo zadu aj spredu. Tu je Aďo. Aďo, on je tu. Zabij ho. To ako sa nepomáhal, či čo? Hej, no do ríti, na čo si to púva? Však som myslel, že ide so mnou. Však do ríti, však zo všetkých strán. Hej, z obidvoch strán nás A však tlačia. pripie... Aha, už. Nie. Parádny. No, Ty moje vyskočilo, jak od radosti. no, hej. Dobre, nasaď ho do buginy a poď. Ešte zdochne. Tak musíš rýchlo. Tak prečo si sadol do mojej... To je moja, ty kokot. Ja som si ju tu priparkoval. Však si mi ho mohol nasadiť, nech idem rovno. Ty utekáš do svojej až. No hej, Dobre, poď. ale ja nemám benzín aj tak. Tak ho nasaď do mojej. Do ríti! Čo sa stalo? Však ho nasaď Tak do lebo- mojej. Nedá sa vybrať, ideme. Ty si Lebo za šoféra som ho dal. Pohode, do ríti, tu na to už nebude kreslovať dneska, to teraz hrať. Hej, super. Tak ten kokot nejde. Nemáš granát nejaký? Ne. Rozstredaj jednu pneumatiku a pôjde to, fakt. Rast. Teraz pôjde, bo sa kus posunie, chápeš? Druhú si mal rozstrieľať. A Prednú. to ten vozík, kebyže to zatiahnem za seba. Oj! Nejasné! Veľa... Keby oproti vanovke idú typci ušíchal. Však idú. Ty na moju dušu. No musíme skákať asi, nie? Hej, poďte von. Čo? Dobre, je. Nebude nám dávať info. Ďalší groundok dohodu. Aj viem, kde som. Tu je. Má hity, pekne.
Mám Ešte naboj. není posledný. Čo tu hodili sa tam? Ide ťa! Zomreli, dobre, pekne. Jak sa rozbeh. Dosť pomaly ideme, iba 120. Duby, keď chytí strom v 120-ke. No pozor, lebo nožok. Neviem. Však ja tu mám tiež auto, nie? Či nie? Nie. Aha, okej, tá idem. Jedna kolesa. Si rozstreľal? Mm. Si boh nepriparkujete blíž. Ty ste Sadaj takí už. jebovia. Nadaj. Ideme. Skús teraz. No. To posadilo ťa späť, no. Ja neviem ísť. Mám obmedzený movement vďaka šoku. Tak píše. Po slovensky? Nie, po maďarsky. Fizioterapeuta przydekat do elektrošok. No pozri sa, co tu napísal vlastne, to je zakúšne. Tam lejte, čavo. Ty si to hodil jak hlúpa, však. Nie, dobre bude. Akurát medzi. Juj, akurát. Podľa to nemôže Nie, na spadnúť na strechu. Nie, nepadá na strechu. Zabilo ma. A mne v fúdnom dome, hej. No hej, ja už som na schodoch. Počkaj, hodím to položil. Čo to hážu? To bolo? Granát to hodili. Kúkaj, zonováci. Vedia o nás. Si pán, teraz nám hodili zonovací granát. Granát! Máte granát, teraz ho zabij. Vnútri. Ako si... Auto! Dobre, ďaleko. Za ten oranžový ping za kopec zašli. Tam sa masy, tam je poslané skôr. Tak ich necháme chvíľu vykilovať sa. Čo tu je obrnený transport vedľa nás? Asi ma zabijú. Čo ti jebe. Musíme rozstrieľať to auto. Budeme všetci strelní. Vystúpil! Ešte jeden za mnou, pekne. Ježiši Rýchlo, Kriste. Mne skoro dalo odpojiť sa. Idú tam aj homoši. Ja, oni idú tu vedľa. Filip, ty kde si spadol zase? A ja som sa... Poďte pomôcť, dáme si pesťaky. Jedného som zabil a druhý ma dobije. Nie! Pekne, elektro. Poďte. Pozor, som nie za kopcom. Bomby. Má brokovicu. No piči. Yeah, that's what you get, you fucking retard. Twoja matka cię puszcza, kurwa, będzie pierdolona. Dobra, matkę tutnę, kurwa, kataną. Ty zdvíhaš chlapcov? Matka cię puszcza. To odjebał. Tak? Tak, mówię. Ježiš chlapci, keby si videl, jak som ja teraz polaný od to by ste si neviete ani predstaviť. Ja som to videl, Duby, aj to točím, natáčam to. Stíhaš? Yes. Poďme, podrop. Kde nás
to Halko Kde sme doniesol. sa... Čo si nás dostal do tábora? Máš ísť do obchodu, Halko, je to jasné. Aj z obchodu, Je to jasné. Je to jasné. No tak ja idem. Trzymajcie. Nie chcę sam iść do obchodu z was teraz, tak? Nie chcę. Tak możesz iść do obchodziku? A potom si myslíš, že my sa začuje ináč. Najlepšie bolo, keby niečo, čo máte doma. Je. No niečo, čo máme doma by bolo najlepšie. Bielý už by bol na pol cesky, Halko. Niečo, čo máme doma. Katka, keď nepôjdeš, nebudeš hrať s chlapcom. Ježiš, to ty si, čo ti dzíka? Sranduješ? Si ma rozšruboval. Posel, ja viem. A je tu hore ten sviňák! Na moste Klapky to- doraz, Filip, klapky mi doraz daj. Dávam. Rýchlosť príletu 108 km za hodinu. No rozguľaj to auto Smerom poriadne. severne. Teraz ideme. Ďuro, ale tam my nejdeme dvojičky rekreovať. Rovno to najebeš do tých... Ďuro? Ďuro? Ču, aaaa! Nebola šanca. To všude zmizlo. Toto tam... Čo ti jebe, jaký kickflip? Ja, Ďuro, okamžite sem príď. Ďuro, Malko ešte bude dať, čo v to tých dropoch Juro. na denstu. Je tu heavy stuff. vidím, že sa nehybeš. Ďuro? Ďuro, letí mi tu granát. Ďuro? Len granát, kamarát. Bol. Veľký boli. Je tu 6, keď chceš auto. A 4. Česká sieň, že... Máme tam auto. Ty, tu je auto pri mne? No piče, sa vyjebali. Ide. Mŕtvy, ty vole, sám bol. To je kokot. Jak tam leží pri tom aute. Ty vole. Po mne. Pomoc, backup. Odkiaľ? Neviem, dozadu. El Patron, už sme tu. Ja nepamätám, kedy sme hrali v Haciende. To sa nedá asi. Pri našom gameplay, Strašnú taktiku máme totiž to. hej no. Snáď to, že Ďuro 4-krát zomrel, ale... Raz ma zabil Heňo. Ja? Ja som ťa nezabil. Čo? Prečo lutíme v zóne? Toto neviem. Sadaj, prosím ťa, sadaj. Ježiš. Kde ideme, ping. Tu, naľavo. Musím vylúčiť si lepší scope. Tu zaparkuj, kľudne, daj ručnú. Mám ďalšieho. Yes. Ty ešte furt mohli paziť sa tu debeš. Ísť. Kámo, typci pušujú. Tam môj dušovac. Zobrali nám auto? Zobrali nám auto! Ty svine. Zdá, že to ešte beží. Však oni sú tam, oni sú v aute pre tebou rovno. Nemám náboje už, Alex. Kde? To je táto, ty čo? Oni čo dostali, ale však ty... Žijete? Nie, potrebujem pomôcť. No žijem, ale nemám pačku. Potrebujem pomôcť, bijem sa tu s typkom. Kde si? Ježi, dvoch som knockoutov. Pôjdeš do zóny. Môžeš to obiť asi, no. Modrú oranžovú. Nie, to stíhaš, nemusíš. Ja len, že tu nás sú budovy ťa rozstreľajú do sóky.
Ako mám Mitsubishi Pajero. A vec tu máš riadne rozjeb. Nemyslíš vážne. Pretočí sa. Škoda, že nás nenapadlo, že si to máš obísť. No aj to mohlo zachrániť. Jaký sme my kokoči, nie? Dosť. Ako za tebou je auto. Ježiši Kriste, drive-by Panzerfaust. A teraz ideme cez kopec a cez bambusový. Joj, si ma mali nechať, že tu nie ideš taký kopec zas, ty vole. Tak chodí. Však sme ťa nechali, ty sa rozhoduješ, či ideš, či nie. No, po piči, fakt. Nechceš to, nechceš. Skúšam si zbraň. Nie, neskúšam. Po mne, au. Táto čo to zbraň? Taká nová. Vražedina, viem. Skúšam si zbraň. Skúšam si zbraň. Počkaj. Ježiš. Aj, nezvaň. Kde ideme? Ježiš, aký jump idem spraviť. Toto bude insane. Pozerajte. Ty vole. Ježiš. Jaj, Dubi, tu sú typci. Bez! Pridaj. Čo tieve, jak som ho nezrazil, ale... Pozri, koľko mám HP, hej? Ja vidím. No jak hneď cez nich prejde, toto si už neviem. Pozor, to zadu už, hej, ja nemôžem, bandažujem. Na modrom sú aj potom typci za kamením. Nok, Á. za mnou zabila. Auto. To je jedno, choďte. Ježiš, však ma prejdu. Nie, to sú Ja som mohol, kokoti. že ťa prešli. Však aj tu je v mojom dome, daj, počkaj. Dubi! Som si ho nevšimol. Ty si trošku slepko, Som ne? rovno kúkal hore, ty vole. Rome si máš, takže. I tell people I grew up with Kobe? Oh, fuck. Videl si to? Ciga. Ježiš. Dobre. Debilita. Ale zlato. Milujem ťa. Hádam povieš aj ty, ne? Ja ťa ľúbim zlato. To ťa ho nemuseli povedať? Nie. Ja si to super Vidíte to? Stop following. Chlapci, ja stále ešte ako Ježiš, following. tu je Si typek. ty do Ja. písko. Ideme na ne, ja môžem Neviete kus normálne ísť s tým autom do píska. Čo som V tejto spravil? osade sú ľudia! Prečo si sa... Dubi, prečo ťa vystrelili akože? Však ja neviem do IT, lebo ideme jak slimáci a nekľúčkujeme nič, proste len ideme, ty. Vieš čo feruješ? Koľko hlúpy si to. Debil. To čo bolo? Sú tu typci. Jasne, že Nie. hej. Bol tam smoke. Ja sa musím healovať, ale fajte sa. Nejakých zmastili aj. Ja nechápem, čo vy robíte. Čo? Však vy Čo mám nepočuj- robiť? Však dobre, tebe, to sa Ty, počuj. za tebou strieľaj, to čo nič nerobíš? Jevo, čo nič nerobíš, ak som bol v polke healu a potom som... To bolo jaká sranda. Tak sa budem teraz snažiť, teraz. Ty vôbec sa nesnažíš tak Nie, 10 vôbec sa hier dneska. nesnažím. Po sebe chodíš do piči posteľ sťahovať v strede hry. Ty. Debil. Proste. Ja furt kuse po tebe strieľajú a nemáš mozog, ty kokot. Si myslíš, že ty si zbadaš, namiesto toho, aby si kľúčkoval, tá to piči otočíš a mieríš, že kde sú. No? Že mne nechúpte čongovia, už ani indiáni. Dubi, Heňo a Ďuro. Čo ti? Čo? 2 Už je dnuka v dome. Na mne. 2 už je dnuka v dome. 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 2 už je d
Zabil som toho jedného, pekne, že si ho dorazil. Knutý, no jasne. Nedošli mi náboje. Tak práve, náboje. Ja ti už nemáš vôbec náboje, hej? Tak to si vieti, kamoško. Má. Poď ho. Tak tu sa čas. Počkaj, Alex, možno keď jedného popravíš, tak vyhráme 2-1. Outside. Zatvor dvere. Utekaj. Čo? Však hoď. Pri školu môžeme ísť tu na ten kopec, pri školu môžeme ísť. Presne. Na dvojku, cca. Pridaj. Čo je? To bolo. Čo vám jebe do matky piči? Ty kokot. Ty Bože. kokos. To prečo neprešlo cez to tie zábrat? By som aj vystúpil tak, kde potom a šiel pešo. Prečo si neviem dať bandáže? Normálne, item use interrupted. Neviem, lebo to auto ide, vidíte jak? Piči, jak seklo. Poďte už vystupujeme, ideme pešo. No to Ale fakt kvôli tomu, že to auto tak seka. Trhá to. Nedá sa. Mne to seka, mne sa zdá. No ty sa ako nevyhováre, bo toto do stromu by si mal uhnúť. Tak. Hej. Si vezmi, že ja nemám ani ruksak napríklad, oni už tak... Aj môj Macintosh by zvládol inak takú technológiu. To je Macintosh. Na tvojom Macintosh, vieš čo by zvládol. Starý Macintosh. Hej, ty by si síce videl, Aďo, hej, zvládol, ale tak na 20 FPS by si ho videl, ak sa hýbe. Je to štýka. Ja už mám. Berem si ju. Ja nemám Na 20 FPS by mohli, vieš, ak by ti sekalo do piči. Ani si to nechceš prec. A Duby len irelo, že kurva som dead, zase mi to seklo. Nie, alebo že, Pušuje vás. dostane do nohy, že ho nokno a že to seka mi, to zase to seka. Si videl, jak by seklo. Si videli, jak mi seklo. Spektujeme ťa. Myslím, že pridajú také, že keď zomreš, že vieš spektovať. Jasne. Aha, čo? Update na život, nie? Upgrade na život. To je das 15-20 sekúnd to ide. Stíhame to, Vy podľa mňa. mohli žraloci, všetko berete. Keby zastavili pri mne, tak by som ich zabil ja, bohužiaľ. Ja idem na loď. Ja nestíham. Ide, poďte, stihnete to, prísahám, že Poď, to Aďo, stihnete, poď. keď budete behať. Nestíham. A ty si ešte lútil, poď, Aďo. Stíhaš, poď, tu ďalej. Chytám ťa.